Neby ma, prosím ťa, hlavne nie do ksichtu, prosím, ja mám hneď modriny a podočovaj, mám také fokle a také mačky, jak slivky, prosím, čokoľvek, ja ti dám, čo chceš. Neby ma do ksichtu. Mikulaj. Ja už nemôžem. Čo sa stalo? Tá dnešná akcia... To mal byť môj lístok na to, aby som odišiel z bandy. Tvoj? Hej. No ja som dúfal, že zarobím také peniaze, aby som mohol začať nový život. Ja nechcem byť v tej hnusnej bande. Ja chcem byť kaderník. Mám aj taký plán, hej, zo začiatku. Dva kreslá, dva umývadlá, v kúte sušiš na vlasy. Som si našiel brutálny priestor, brutálny, zabavku v Sabinove. A seru, strvala fukaná, nič. A ty mi to ideš celé pokaziť. Počkaj, ale veď to... No veď to sa dá nejako vyriešiť, veď to nie je koniec sveta, toto nie je. Ale je, je, to ma roztrhajú na kúsky. Tak sa s nimi porozprávame, oni to pochopia. Ale to oni nič nepochopia. Oni už len čakajú rýchlych svrbe, aby sa mohli nad akom vyriešiť. Ale keď im to takto s láskou porozprávaš o tvojom pláne, o tvojom sne... Ale to prd! Ja som mŕtvý muž. A ty tiež. Tak mi teraz láskovo povedz, jak sa dá urobiť tá banka, ja to urobím aj sám. To nepôjde. To nepôjde. To nepôjde. Pôjde. Nepôjde. Nepôjde. To nepôjde. To... Má to jeden taký pomerne dosť veľký háčik.